Preskúmajte tajomstvá zbojníckej chaty, klenotu ukrytého v srdci Veľkej studenej doliny. História zbojníčky je plná príbehov zlatokopov a hľadačov pokladov, ktorí túto oblasť kedysi brázdili. Napriek svojej odľahlej polohe, ponúka zbojnícka chata celoročné útočisko, prístupné pre každého dobrodruha. Po dlhom dni na túre je zbojnícka chata ideálnym riešením na útulný nocľah pre unavených turistov, poskytujúc im nádherné výhľady na okolité vrchy. V roku 1998 zničil požiar chatu, ale z popola vznikla stanička horskej služby a nocľaháreň ako symbol odolnosti a obnovy. Po rekonštrukcii v roku 2001 zbojnícka chata znovu otvorila svoje dvere turistom, ponúkajúc istotu v náručí prírody. Pozývame vás objaviť krásu a pokoj zbojníckej chaty, skvostu ukrytého medzi vrchmi Slovenska.